Vo februári sme sa v našej relácii venovali vyhodnoteniu súťaže Foto leta 2011. Mesto Žarnovica prostredníctvom oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu vtedy súčasne vyhlásilo súťaž novú, a to pod názvom Foto Žarnovická zima 2011-2012. Uzávierka súťaže bola naplánovaná na 13. apríla 2012. V máji boli v obradnej sieni mesta v Dolnom Kaštieli vystavené súťažné i nesúťažné fotografie. Autori s ďalšími návštevníkmi sa na nej stretli 17. mája 2012, kedy bola súťaž vyhodnotená a najúspešnejší súťažiaci boli odmenení. Súťaže Foto Žarnovická zima 2011-2012, ktorým bolo oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica, ich mene mediálneho partnera televízie Panoráma Žarnovica, vás vítam tu v obradnej sieni Mestského úradu. Hosti tu nemáme, takže ich privítať nemôžem, okrem tých rodinných príslušníkov, takže dovolím si privítať osobne aj členov odbornej poroty, Dušan Daubner, fotograf, Komendová a magister Ondrej Karnas, učiteľ umeleckých oborov, konkrétne fotografického dizajnu, predseda odbornej poroty. Dnes sme sa tu zišli, aby sme vyhlásili výsledky súťaže Foto Žarnovická zima 2011-2012 a odozdali ocenenia. Súťaž bola oficiálne vyhlásená práve na tomto mieste dňa 11. novembra 2011 a jej uzavierka bola 13. apríla. Keďže tento raz zima bola na sneh akási skúpa, počet autorov fotografií bol žiaľ menší, ako sme si predstavovali. O to viac si ceníme práve tých, ktorí sa do súťaže zapojili a sú tu vystavené ich súťažné fotografie. V tejto kategórii je vystavených 7 fotografií. Druhá kategória bola určená pre vekovú skupinu 16 až 19 ročných. Žiaľ, v určenom termíne sa do súťaže neprihlásil nik a preto sme túto kategóriu museli zrušiť. Tretia kategória bola určená pre vekovú skupinu 20 ročných a starších. Zapojilo sa do nej 8 autorov a je tu vystavených spolu 30 súťažných fotografií. Vzhľadom na menšie množstvo súťažných fotografií sme sa rozhodli na súťaži vystavovať aj nesúťažné fotografie v niektorých podujatých meste, ktoré boli v čase konania samotnej súťaže. Vzhľadom na počet súťažných fotografií by sa mohlo zdať, že odborná porota mala ľahkú prácu, no nebolo to tak. Pretože súťažné fotografie sú na veľmi dobrej, až dá sa povedať, profesionálnej úrovni. V súlade s platnými pravidlami súťaže využila možnosť porota určila nielen víťazov v kategóriách, ale v prvej kategórii určila aj druhé miesto a druhé a tretie miesto. Za prácu porote aj touto cestou vyjadrujem mene všetkých zainteresovaných úprimné poďakovanie. Toľko teda niekoľko základných údajov k súťaži. Pred samotným príhovorom predsedu poroty a vyhlásením výsledkov máme ešte jednu milú povinnosť. Ako morálne ocenenie súťažiacim sa rozhodol organizátor udeliť všetkým autorom súťažných fotografií čestné uznanie za účasť. Pán Ondrej, si zaslúži aj potlesk. Je to pána Matušková. To je. Ja viete, viete. A tu sme nehovorili.
To je na začátku, ale konec už nie. Teraz poprosím o príhovor predsedu odbornej poroty na magistra Ondreja Karnasa. Ako to bolo spomenuté, tá zima nebola priateľná preto, aby sme mohli vytvoriť čo najkrajšie fotografie. Bola taká pochmúrna, ale aspoň ten čas, keď napadlo trochu toho snehu a tá atmosféra bola naozaj zimná, využili naši autori na stvárnenie žarnovici v takej podobe, ako musíme mať, ako môžeme propagovať. Odborná porota pri hodnotení mala neľahkú úlohu, lebo naozaj tie práce boli kvalitné. Bolo vidno, že už tí autori získali určité skúsenosti z predchádzajúcich súťaží, zobrali si niektoré pripomienky, ktoré tu boli povedané k srdcu a tí, ktorí sa zúčastnili, naozaj stlačili tú spúšť vtedy, keď mali. Pri hodnotení naozaj to bolo dosť ťažké posúdiť. Každá fotografia dala, som povedal, určitú inšpiráciu. Každá mala niečo v sebe, takže naozaj pri tom hodnotení sme sa museli som povedal, orientovať s tým, že čo najviac vystihne tú tému Žarnovica v zime. V prvej kategórii sa porota rozhodla udeliť druhé miesto v súťažnej fotografii číslo 06 pod názvom Zima odišla, ktorým autorom je Jurko Maďar. Odborná porota v tejto kategórii rozhodla za súťažnú hlásiť súťažnú fotografiu číslo 1 pod názvom Okresný úrad, ktorej autorkou je Hanka Šatarová. Súčasťou ocenenia je finančná odmena 20 eur. Poprosím obidvoch, aby si prišli prevziať ocenenia. Jurko, gratulujem. To bol ten najmladší účastník a Hanka Šatarová za prvé miesto. Ak sa páči, môžeš ďalej. Počkajte, ešte potom nejaké dnes zatím ešte. Odborná porota sa rozhodla v tretej kategórii udeliť. Tretie miesto fotografii číslo 15 s názvom Pred západom, ktorej autorom je Juraj Šurka. Druhé miesto fotografii číslo 4 s názvom Ráno z Revískeho hradu, ktorej autorkou je magisterka Lubica Kormaňáková. A za víťaznú v tejto kategórii vyhlásiť fotografiu číslo 8 s názvom Večerná, ktorej autorom je Juraj Maďar. Poprosím ocenených, aby si prišli prevziať diplomy a víťaz, aby si prišiel prevziať takisto ocenenie. Aj finančnú odmenu. Pani viceprimátorka sa rozhodla, že cenou viceprimátorky bude odmenená súťažná fotografia číslo 03 pod názvom Horný kaštiel 1, ktorej autorkou je Hanka Šatarová. A primátor mesta rozhodol, že cenu primátora získá fotografia číslo 28 pod názvom Športovkyňa, ktorej autorkou je magisterka Svetlana Matušková. Poprosím oboch, aby si prišli ocenia prevziať a z poverenia ceny odovzdáme. Vám, ako som bol poverený, tak ti to odovzdám. Drží si to. To by aj posledná. Svetlanka, blahoželám. Pani primátora, máš tam aj niečo na potešenie. Drží si, nech sa páči. Len prosím ťa, aby to nepadlo, lebo tie sieťky sú nejaké také. Všetkým ocenením samozrejme, že úprimne blahoželáme a želáme ešte množstvo ďalších väčších či menších úspechov, nielen čo sa týka fotografií, ale aj v živote. Dneska je taký pekný deň, okrem iného aj postúpili sme. Kde sme to postúpili? Do semifinále majstrovstiev sveta, takže podobných úspechov. Majstrovstiev sveta v hokeji, takže dúfam, že takýchto výsledkov aj nás ešte potešia, tak ako budete potešení aj vy. V budúcnosti, keď budeme poriadať takúto súťaž a výstavku, tak sme plánovali, aby sme sa rozprávali o tom, že by bolo vhodné potom na záver pre týchto súťažiacich, ktorí sa zúčastnia tejto súťaže, usporiadať taký krátky seminár
ako ďalej pokračujete, ako sa zlepšíte v tom fotografovaní a čo, akým spôsobom napreslíte. Foto Žarnovická zima 2011-2012 bola propagácia mesta a jeho mestských častí v zimnom období. Súťaž bola prístupná nielen obyvateľom Žarnovice. Každý súťažiaci mohol prihlásiť najviac 5 fotografií zhotovených od vyhlásenia súťaže do jej uzávierky. Vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu inžinier Jozef Piecka konštatoval, že do súťaže sa zapojilo 10 autorov s 37 súťažnými fotografiami. Na výstave boli okrem nich zverejnené aj nesúťažné fotografie z podujatí v meste a lákala aj expozícia so spomienkami na vášnivého fotografa z Ostrého Grúňa Jána Maďara. Návštevníci si mohli prezrieť jeho vtedajšie technické vybavenie, vrátane viacerých fotoaparátov, jeho fotografie a medaily. Súťažné fotografie posudzovala porota v zložení magister Ondrej Karnas, učiteľ fotografického dizajnu, akademická maliarka Zuzana Komendová a fotograf Dušan Daubner. Predseda poroty magister Ondrej Karnas uviedol, že každá zo súťažných prác mala v sebe niečo, za čo by si zaslúžila zvíťaziť. O to bolo rozhodovanie poroty ťažšie. V kategórii najmladších účastníkov do 15 rokov získala prvé miesto fotografia s názvom Okresný úrad autorky Hanky Šatarovej. Do kategórie 16 až 19 ročných nebola prihlásená ani jedna fotografia. Víťaznou fotografiou v kategórii 20 ročných a starších účastníkov sa stala fotografia pod názvom Večerná autora Juraja Maďara. Cenu primátora získala fotografia športovkyňa magisterky Svetlany Matuškovej a cenu viceprimátorky fotografia Horný kaštieľ Hanky Šatarovej. Morálnym ocenením boli pre všetkých účastníkov čestné uznania. Nakoniec bola opäť vyhlásená súťaž ďalšia, Foto Žarnovické leto 2012.